Priatelia, chcem vás veľmi srdečne pozvať na Barka Fest, kde vás čakajú tie najlepšie slovenské kapely, skvelí rečníci, stretnutie s otcom arcibiskupom, ale to najdôležitejšie, čo tu môžeš zažiť, je stretnutie sa so živým Bohom. A tak vás chcem pozvať k tomu, aby ste popozývali aj svojich kamarátov a ľudí, o ktorých viete, že hľadajú Boha, že potrebujú jeho dotyk. Ahojte, my sme kapela Godknows. Chceli by sme vás pozvať na Barka Fest, ktorý sa koná v Juskovej Voli. My tam budeme hrať 13. júna a veríme, že to bude požehnaný a mocný čas, tak ako to bolo minulý rok. Tešíme sa tam na vás.